Facebook iný. Povedz, ako ma celú dobu vytáčaš. S tebou ísť na dovolenku, to je Na budúce nemusíš ísť. Veľmi ľahké. Toto je vyhľadávaná reštaurácia v Ženeve, názov je v popise. 6 hodín vlakom. To sme nenašli hotel. Toto je naše ubytovanie v hoteli Royal Geneva. Už to tu začína byť zábavnejšie. Moja žena zle počuje. Čo si vlastne počula? Ja som povedal, že... Povedal, že aké sú tam... Nie, aká je tam solnička. Aká je tam... No, už si zabudla, no. No. Aká je tam... Solnička. A ty si Nie, počula? ty si povedal, aká je tam... Samička. No, a povedal som solnička. Samička. No tam bola metrová solnička asi. A on povedal, aká je tam samička a sedeli tam dve 17-ročné dievčatá. Nie, ona to tak počula, ja som to tak nepovedal. Ideme preč zo Ženevy, konečne. No vy povedz, že kam ideme. Ideme na Sardíniu. Cevkou sme sa trochu pochytili, tak kúpila ďalšiu letenku, aby nemusela sedieť vedľa mňa.